iné katedry dávajú dôraz na tú kognitívnu stránku, na to vzdelanie. My musíme našich študentov aj formovať k tomu, aby sa vedeli hrať s deťmi. Aby aj sa nebáli robiť s deťmi to, čo je pre deti prirodzené. Bakalársky stupeň je určený pre študentov odboru predškolská elementárna pedagogika, sú to teda budúci učitelia v materských školách a v školských kluboch. Tam sa dôraz kladie predovšetkým na výchovy. To znamená telesná výchova, hudobná výchova, výtvarná výchova a technická výchova. Máme tu napríklad dramatickú výchovu, hru a metodiku rozvoja hry, čiže my vyslovene potrebujeme formovať tých študentov k tomu, aby dokázali s deťmi dobre pracovať. Magisterský stupeň je určený pre študentov, ktorí chcú byť učiteľmi na prvom stupni základnej školy. Dominantnými predmetmi začína byť slovenský jazyk a literatúra s didaktikou a matematika, kde je aj geometria s didaktikou. Tam už potrebujeme rozvinúť viac tých jednotlivých disciplínach študenta, ale hlavne z pohľadu toho metodického. A náš absolvent, ktorý ukončí magisterský stupeň, je spôsobilý učiť tak v materskej škole, ako aj na prvom stupni základnej školy. Cítiť tam aj tú tretiu osobu, ktorá vstupuje a ktorá je taká špecifická v našom vyučovaní, a to je Boh, a vlastne tie hodnoty odovzdávajú potom aj v tej pedagogickej praxi. Urobili sme grantovú úlohu za 2 roky, z ktorej vzýšlo 14, môžeme povedať, učebníc, ktoré veľmi slúžia našim študentom. Tu mám motto matky Terezy z Kalkaty. Všetko, čo robíme, je iba kvapka v mori. Ale keby sme to nerobili, tá kvapka by tam chýbala.